Takže vás zdravím všetkých, je tu opäť Dodo a vítam vás pri 35. Dúfam, že 35. časti z našej Let's Play série z Pokémon Revolution Online. A vedľa mňa tu náka stojí Nixie. Čau Nixie. Čus. S jeho zbrusnovým Riolu. A my sme sa minule vyviezli v jeho dieli na Mau Chimney. Pokiaľ ste ten diel nevideli, tak určite sa bežte pozrieť. Odkaz máte v popise videa na predošlý diel. A tu dole stojí jak kôl v plote Jackson medzi tým Aqua a Magma Grantom. Netuším, čo tam robí, som sa s ním ešte nerozprával, ale mohol by som. Ja som s ním mluvil a je tam tak trošku priezmienej, pretože oni sú na ne naštvaní. Viem niečo, čo... Že čo tu proste robíš? Neprečítal si ten papierik? Blá, blá, blá. Takže momentálne on sa vysporiadáva tam s tými dvoma, pretože im zdrhol. A z toho, čo som pochopil, tak Jackson je teraz nováčik v nejakej pochybnej kombinácii týmu Aqua a týmu Magma. Takže... Tak, no. Dodo? No? Vidíš ten level toho Dustoxe? No, 37. Přijde ti to normálne? Neviem, aspoň sa vyexpím konečne. One hit KO. Leiron je žena level 41, on jak skočil vysoko. Oh, Ludicolo, no tohto by som sa už aj bál. No, ešte jedná o to, že ja nemám tak silný pokémy. A doufám, že tam nebudú všichni na takom sopí. No neviem, ešte tam čaká Maxi pri sopke. Máš. Tam nás ešte čaká Maxi. No, tento Ludicolovi teda veľa neuberám. Tak inak. Tak tohodla asi nedám. Čo? Prečo som, prepáčte, skáčem do reči. Co? Prepáčte, skáčem do reči. Jo, pojde, ja říkám. Pretože mne rasí obyčajný Aquagram. No, akože mi to nakačíš dá dosť dobre zabrať. S tým Ludicolom. Ale ako... Hodne solidne. No dobre, no. Fú. No, mám ho. Ale môj tým na tom není moc dobře. Ja by som sa tiež mal ono healnúť aspoň Leirona. Som na tom. Aha, Magma Grant, no to som zvedavý teda. Lebo keď tak sa nás, keď tak asi... No, Makua, no. Absol. Mám. Škoda, že nemám žiadny fighting type, to ktorý bol úplne sweet. Ja som ti nabížal, Rio, ty si ho nechtel. A to by som ho nemal vytrénovaný za tak krátku dobu. To by akože veľmi trvalo. A tak jediný útok, ktorý na mňa Absol používa, je Bite, takže ako v pohode. Som rád, že čo by mať ako druhého. Nejdeš sa. Shit. No. Dobre. Fuck it. Ale už mám Leirona na 42 a ty vieš, čo to znamená. Ja viem, čo to znamená. Muddy Water. Kto mne tak fascinuje tá láva, tady vypadá proste tak úžasne, dokonale. Momentálne sa môže môj Swampert naučiť Muddy Water, že môže... Ako je to rovnako silné ako Surf? Ale Surf je lepší. Hej, Surf je lepší. Takže necháme si to tak. Á, Leiron je na agro. Áááá, yes! Prosím, že to zjavuje, kdyby si měl orgazmus. Ty kokos, ten vyzerá plne super. A počkaj, tie staty. Útok 114, defense 171. Predtým mal defense 101. Wow. A tady nahoře máš tempo. Hej. Oh, lala. Sunny day, no. Takže teraz si môžem vymeniť a dáme si na Golbeta. Také mal by som skôr toho Loudreda asi potrénovať. Keď chce mať Explode.
Odkedy sú tady tie plebové tak silní? Neviem, ale mám tu na kanieť Gardevoira, tak schválne. Jo, to ja taky. Ale ako, ja je dávno nabierám. Ty kokos, on vážne použil Magical Leaf práve na mňa. Však by mal mať Confusion, ale nepoužil Magical Leaf. Ty, Braďo. No dobre, no. Ale tak hej, XP-ky zdarma skoro. Proč jeho Pokémoni majú Hyperbeam? Čo prečo majú? Hyperbeam. Hyperbeam? Ja aj Kledol má Hyperbeam, že? Jo. Tak to ti vážne neviem povedať. No mňa teraz použil Ancient Power. A dostal boost. Samozrejme, že dostal boost. Prečo ja nemám také šťastie nikdy? Ou, ale s tým Hyper Beamom mi dal akože dosť. Fú. Škoda, že... Právě Skeptar přežil, prosím tě, s jedním APčkem. Ja viedel, proč si nechal ten jeden super potion, ja? No, ja si... Ja tu mám teraz Acrobatics miesto Wing Attack. Jo, vyplatí sa ti, to je to rýchlejšie a mělo by to byť silnejší. No, je to silnejšie, keď nemáš item na sebe. Ale tak čo? A už sa mi vyvil na Acrobata, čože? Jako koha? Fuck yes. No, už čo si, že ja potom. Sweet, sweet, sweet. Ale ja mám na ňom bohužiaľ Black Sludge a nie oni. Nie... Blablabla. Pomôž mi. Soothbell. Som si myslel, že mám na ňom Soothbell, ale nemám. Takže mám ďalšieho Aquagranta. Dneska sa mi darí, ty kokso. A Sharpedo. No po ešte jeden, yes! Ja mám vlastne rough skin, au. Do... Ty nebudeš ešte nejpoci, čeká dál. Vážne, Haria ma práve bol fainted, to si deláš prdel, ja som zabudol úplne na to. To... Náročne. Ja som zabudol, že má Sharpedo rough skin. Jo, a práve díky tomu mi zbylo jedno HPčko na Skepajlovi. Tak, ja tu mám ešte posledného Granta pred sebou. Predpokladám, že niečo odo mňa bude chcieť niečo pochybné. Oh shit! Ja. Dobré. To je to, o čom som ti říkal. Okej, toto bol menší šok. A vlastne mám Mad Bomb, čo sa s tým serem. No jo. Má Sturdy, takže... To bol ešte kritikál, ešte mu dropla Accuracy, no tak toto bolo šťastie. Toto bolo šťastie. Inak, ty si to, že tam našiel to TM-ko, ten Sunny Day, tak keď, no. Ak máš Solar Beam, tak to si môžeš dať na Sceptile, ak máš lepší Special Attack. Nepočul. Iba tak, kdyby nieco, vieš ako. No, ja si taký rozumiem. No schválne, koľko Gengarovi odoberem s tým surfom. No, skoro celý život, ale... Poraziť ho neporazím. No, jasné. Ale ja už sa nevraciam, ja už mám revival dosť, tak použijem nejaký revive. Keď na Gengara som mohol skôr použiť Loudreda, ale aj tak by som ho nemal čím... No, nemal by som očím trafiť, takže... Ty, ale ten Aggron vyzerá super! Wow, proste... No jo. Aggrona som vždycky používal v hojene. A tie XP, čo dostal, wow! A budeš třeba používať Flygona? Flygona? No. Neviem, Flygona som v živote nepoužil. Majo. Nie je to Pokémon, ktorý by ma práve interesoval.
No, máme tu... A tu nás čaká Maxi. Ako som už vravol, tak tento príbeh, ako myslím, že v Nixovideu som to vravol, že tento príbeh sa odohráva vlastne 3 roky po originálnom príbehu. Zrubia Sapphire, tak som zvedavý. O, máš ten Megas, ten Keystone má na tých škuliach, no jasne. Áno, všetko je podľa plánu. Čo tu robí to dieťaľo? A toto musíte no, pomôcť spomienky. No neviem, jak sa všetko podľa plánu vzhodlo, vzhľadom k tomu, že tam sú otázničky a jeho Pokémoni mieli, teda jeho predchozí Pokémoni mieli level 38 a beige. Mydiena, Vyskúšame, čo spravím s Loudredom a... No, s Loudredom nespravím nič. Ale Assurance je Dark type útok, takže Aggron by mi mohol pomôcť. Ja vlastne Aggron nemá teraz toľko života, ono uvidíme. No má iba Assurance očividne, takže. Pam pam pam. On by mal mať toho kameru, takže. No. Že ako to by mohol byť dosť problém pre Aggrona. Uf. Jaký mám chceš Pokémona? No ja tu Mydienu som teraz porazil akurát. Ja som porazil na pohľadku, ale... Ja mám Golbeta ešte stále, on by mal mať Krobeta potom neskôr. New Blackout. Čože? Jo. Ty zostal Blackout? Jo. Čože? Jo. Jak to? No, tak protože na všechny moje Pokémony je efektivní fighting. Aha. To máš... Ja mám nie prostý Lava Plume. Jawajs. Ja som myslel, kameru, že... Ja som myslel, že máš surf na Seismitoadovi. No to jo? Ja som dal kameru na jednu ranu. Deti v dnešných dňoch sú veľmi silné. Okej, poviem ti, že... Teraz čo ako? A Jackson je tu zase. Sorry kámo, zobral som tvoj meteorit. Že kto si ty? Á, ten nováčik. Prestaň mi hovoriť nováčik. Ale díky za ten predmet. A čo ten meteorit potrebuješ? A Maxi zdrhol. Dostane niečo z toho stroja? Asi nie. A tu dole sa mi zdá, že by mal byť nejaký item, ale to som asi, no, to sa iba zdá. Ne, tam vždycky bývalo to témko práve. No. Tak sme porazili Maxiho, Jackson sa tu znova ukázal. Dobre, ja som porazil Maxiho, Nixie je momentálne work in progress. A uvoľnilo sa nám cesta do Lavarish tam, takže ja momentálne iba počkám na Nixieho a môžeme ísť dolu. Áno, jo. Ospravedlňujem sa za Nixieho malé orgazmičky. Počkej, ty si to natáčal. Jo. Máš ty srandu? Ne. Jdeme dolů. Ale tak okej, každý máme svoje... No a teraz, ako to tu bude vyzerať, som zvedal. Neříkej. O, tá láva ešte pod tými stromami, to je hustý. Jo, a další zápasy? Jo, na triedite trénerov tu bude, no. Ja mám fairy Pokémonov, očividne. Mimochodom, Acrobatics, keď Pokémon nenesie žiadny item, tak má damage 110. Pokud nemáš item. Áno, pokud nemáš item. Takže ja si myslím, že som celkom zabudol. Ak si ešte na Aggrona nájdem Earthquake, tak ja môžem byť len spokojný.
Tak, tu máme čo som... Max Eater, dobre. Picnicker Diamond. Kde si Max Eater? Vôbec neviem, kde si šiel. Doľava som išiel. Ja už si vidím. A tam hore by mal byť aj ten item. Grum. Jej, Swablu. Už není Swablu. On chcel Swablu. Už není Swablu. Aha, tak ešte je, ale je otrávený zo života. Swablu je otrávený životom. Aha, tu je vlastne... Na to vykašľú. Tu je nejaký hiker. Tia, tá láva vyzerá tu nejaká tak super. Neviem ako, neviem odkiaľ zobrali ten, ten skin na tú lávu a vyzerá to luxusne. Teraz neviem tu nejaká, ktorou cestou ísť. Asi doľava. Aha, tak to bolo jedno. Šup. A predpokladám, že ten expert šel by bojovať fighting tej Pokémonu, no. Laudred tu má ťažké časy. No jasne, Meditite. Mám taký pocit, že Laudred, ak veľmi skoro niečo s ním nespravím, tak ho budem musieť nahradiť. Ale tak na s ním nemáš čo udelať, jo, on je k ničemu. Ale tak zase, keď má dobré útoky. Jo, a navyše predtým bolo blbé to, že on bol strašne nízky level, teraz tu Naka sa mu celkom darí. Aha, Hariyama. Nope. To Hariyama to je tank, to by som neprebil. Padam. Tak. Hej, ale keď si zoberieš, Hariyama je dosť dobrý, ale málo ľudí ho používa. Ale ako Hariyama čistý... Ja radšej toho preferujú faktovú Lucaria, pretože on je skill a fighting a... No. Ale tak zase Lucaria má viacej, weakness. Ako Hariyama. Hariyama je navyše tank proste, tak... No jasný, ale Lucaria máš zase nehoráže rýchlyho, že jo? To je tiež pravda. Takže no. Než proste musí jenom ubrať, tak on už... No, ja už som sa dostal z hory dolu. Ach, či je tu. Ja ešte ne. Takže ja už vlastne môžem ísť do Lava Ridge Town. Jo, už som v Lava Ridge Town. Ú, aká to je... Ja už mám vlastne, ale budú taky. Tu je nejaký stážešina. Toto mestečko môže byť malé, ale v určitých časoch sem príde veľmi veľa ľudí užiť si horúce pramene. Jojo. Ozaj, dá sa tu ísť do tých horkých prameňov? Malo by sa. Jo, dá sa ísť. A to je nejaký wannabe Blaine. Wannabe Blaine? Co? Je to Blaine, ale akože wannabe, že akože Blaine. Alebo že chcel by byť Blaine, neviem ako ti to mám vysvetliť. To sú všetci starí ľudia, ty si tu budeš s nimi rozumieť. Cože? Co? No? Ja som mladý kluk, Dodo. No, asi starší odo mňa. No to jo, ale som rád, že bych mi ešte zeklal, takže som starý direk. Počkaj, ja som si teraz nechytal žiadnych Pokémonov nových, že? Nie. No. Ako aj s tým Blainom sa potom pokecam určite. No jo. Ono, tu sa nedá ísť, to musíš surfovať v tých horúcich prameňoch a to... Na to ešte nemáme odznak. To je bullshit. No, ale tak, tady by mal byť odznak, ne? Jako... Nie, tam si normálne vedel vojsť. Ako si na tom? Á, čau. Tunáka mala byť taká pani v normálnej hre a ona vám mala dať vajco, z ktorého sa mal vyľahnuť Wynat, ale Tunáka
Tu na kawajca nie sú, takže... Bohužiaľ. To nejde, ale to tam je tá pani, že jo? To ja sa s tým chcem, že vykúpať. No, tam sa nie, to sa nedá teraz. Ja si teraz prechádzam tu na tie baračky, nehovoria nič zaujímavé také. Ešte pozrieme v obchode, aké majú veci. Tie lavarič, tam je fakt strašne malý. Jeho teda krása, úžasná. Tej tak žeru. Toto. Čo? Kde? No ja úplne, víš, ako ja miluju tu Ameriku. Ona úplne... Aha. Koľko sa dá kúpiť Dark Pulse za 9000? Nie, ďakujem. Nie. Aha, nie, to sa dá naučiť nejaký Pokémon Dark Pulse za 9000. Jasno. To ja nepotrebujem. Kde už seš? O, ja som v shope. Ja už som v gymu. Aha. Takže idem do gymu? No, gym vyzerá veľmi pekne, ale ak sa bude prechádzať tak dlho, ako sa prechádza normálne, tak... Fú. To je nejakého ninja boja. A mohol by som si to nejaká trošku Loudreda potrénovať. No ja tu trénujem Dana, no. Teraz ten Koffing čo spravil, akože? To sa ľudia strach. Teraz som nepochopil, kebyže vidíš, ako mi tu skákali životy, tak by si akože tiež čumel. Da fuck? Takže musíme skočiť do díry. Ježišmaria, alebo ja neviem, či ten gym stíhame. No nie, že či stíhame, ale či mi vystačí miesto na disku. By som musel asi voľačo vymazať na rýchlo. Akože Loudred není zlý, len potreboval by som ňom lepší útok nejaký. Ouuu, kritikál. Proč? Proč mi to deláte? No, každopádne... Máme druhého trénera, nejaké expiky. Len rozmýšľam. Loudred by sa mal vyvíjať na leveli 42, alebo tiež nejak tak, ako, podobne ako Agron. A ja tu nejaká si nepamätám, ako sa išlo cez tie diery. Takže je vysoká šanca, že môžem skončiť niekde úplne na začiatku. To ten Ace Trainer, no to si už fakt nepamätám. A musím zastaviť to, že? No jasné. A ja som si Loudreda nehýlil a mám taký počet, nech si mi bude asi za chvíľku volať. On nikto tu teraz není, takže on má asi problémy s internetom. Mimochodom teraz bol ako asi mesiac dozadu, bol na Pokémon Go, myslím, že Rock Type Event. Tak konečne som si chytil Slugmu a aj som si vyvinul na Makarga, ale mi je dosť useless. A? Postupil som. No, to je ďalší oné, opekač. Tia, tá láva je fakt úžasná. Toto je najlepšia animácia v tejto hre, je tá láva. No ja mám vlastne Tickfet, takže mi ako neubere veľa. No s tým som si aj bral Hariamu z Tickfet, že bude mať odolnosť voči Ice a Fire-type. Čo sa viac než hodí. Mám aj Belibram, ale ten, že to som mal urobiť. Mám Belibram, ktorý vlastne mi zreže moje aktuálne HPčka na polovicu. Teda o polovicu. A zvýši mi drasticky môj útok. Čo by som niekedy mohol použiť, ale momentálne asi fakt nie. Keďže... No, padni to teď. Že by som nejaký progres spravil. No, že by sem. No, aj to je progres. Že by do tejto diery? Tu je nejaký ninja boy. Ninja boy Hiromichi. Prvokam, no jasné, že budem mať oné Koffinga z WTF Boom. Takže Nixi ho máme už tu. Ja akurát bojujem s týmto atentátnikom tunáka. Ktorý To už nejaký ninja boy Hiromichi. No jasné, že použije boom. Čo? A prečo mi kikol ha... Do. Ja sa na to môžem vykašľať. Čo sa stalo? Kikol mi Hariamu, lebo som si nevšimol, že má polovicu HPček iba.
Aha, to znam. Teraz ani netuším, kde som, ale mám veľmi zlý pocit, že to asi nestie na to. Aha, ja som na začiatku. Aha, dobre, kašľať. Zavrátim sa k vám, keď budem pri Flannery. Konečne! Jo! A s Flannery ja sa srať nebudem, ja si tam proste prvého Swamperta a ju celú prejdem iba s ním. Až tak, ja dodo. No tak ja už som, mám tu nejaká toho doček, pozrite sa, koľko minút som sa s týmto sral, s týmto gymom. Ty si úplne nahypovaný proste, chceš poraziť. Počkaj, všetko to bude one hit KO. Si trošku vyhrazíš, ne? Vedľa Flannery si môžem spraviť selfiečko. No jo, Swampert level 40. Ja už mám seismitou dá na 4-5. Vlastne nech si má seismitou dá miesto Swamperta. Ono to vyjde úplne na stejne slotovie. No. Akurát my teraz jeden z nich má troška odlišné movesety s tým, že Seismitoad má tam viac poison type útokov. Ja to súhlasím. No, Torkoal prežil útok. To sa cení. A ja som zrytím. Za čo zase? Čo si spravil? No, poďme, ja som nehlíkal HPčka, si sme to udal. Takedown, okay. Ale to nepotrebujem. A jak si, tak si, tady je Chandelure. No, pozerám, akurát som ho dal dole. A ja proti nemu nemám... Však nejaký dark type útok ti aj postačí, on má úplne mizerné životy. Jej, porazili sme Flannery. Ako dôkaz na to bude mňa, ale nesmú dávať všetky Pokémony na jednu ránu. Takže dostali sme hit badge. Ja ešte ne. Ja skončil. Jo, až tak? Jo. Ty brďo. Tak vrátime sa k vám až keď... No, veď vy to už poznáte. Super, takže Nixie porazil Flannery a... My sa môžeme s vami pomaličky rozlúčiť. Spravili sme toho dneska akože hodne. Porazili sme Maxiho, aj tým Makua ponovom. Zbehli sme z tej Mount Chimney semka dolu a porazili sme Flannery. Myslím, že celkom úspešný diel, čo povieš? Jo, ja si myslím, že ako sme to stihli hodne. A bylo to úplne super. Ja som si to už konečne kúpim. A vieš, čo nás čaká najbližšie? Ne, vôbec netuším. No, máme cestu do Petalburg City. Máme štvrtý odznak, keď sa pozriete a budeme bojovať s Normanom. A potom, keď ešte budeme môcť surfovať. Keď ešte budeme môcť používať surf a Super Road a Old Road a všetko, takže... My vám ďakujem, že toto diel pozreli. Pokiaľ sa vám páčilo, ešte môžete hodiť like, prípadne nejaký ten komentár, ak by ste chceli. No a my sa budeme tešiť do ďalšieho videa. Máš k tomu ešte niečo čo dodať? Ne, ja len čo sa teším tak do ďalšieho videa. Jo, takže my sa s vami lúčime a tepero. Čus.